Pápež má humor rád, lebo sa mi páčilo, ako zaprovokoval Maďarov, keď tam bol 3 hodiny predtým, kým k nám prišiel na 4 dní. Tak, a ešte im za tie 3 hodiny stačil povedať niečo, čo ich určite naštvalo, lebo sa ich tak spýtal, že keď som tu v Maďarsku, tak mi napadlo. A viete vy, že keď budeme všetci v nebi, budeme rozprávať všetci po maďarsky? Maďari sa na neho pozerali. On povedal, no áno, lebo naučiť sa po maďarsky trvá celú večnosť.